Ahojte páni, vzhľadom na to, že odchádzam dnes na dlhšiu dobu na Slovensku a nebudem pri počítači, tak rozlosujem zostávajúce týmy. Takže napíšem teraz do témy, idem losovať zostávajúce týmy. Tak to tam pastnem. V randomizéri mám už všetkých 15 účastníkov, 15 pozícií a na 3-krát idem randomizovať. Takže raz, dva a 3. Tak toto je finále. Takže prvý voľný tým, idem si otvoriť tie týmy. Idem to editovať a podľa poradia idem doplňať. Takže Anaheim ide Štefanovi, pokiaľ som videl. Štefanovi Tótovi. Laci má druhý voľný tým. Takže Laci má Arizonu. Aby som ale nebol smutný, pretože aj tam môžu byť dobré karty. A práve, že skôr tam dobré karty. Ďalší má Mance, Calgary. Mance. Carolina prípadne na Peťa. Columbus bol tuším pre mňa, ja si to ešte radšej preverím, áno, je to moje. Columbus bol pre mňa, takže to je mapko. Dallas má James Fortune. Floridu má Tomáš. Minnesota Dani. Nashville bude mať Jarda. New Jersey Tosko. Bunko. Ottawu Anton. St. Louis Marek. Toronto Jirka. Vancouver Indominus. No a Winnipeg, predpokladám, že Marekov. Presne tak. Dobre, takže to máme komplet. Odposielam to a stopujem nahrávanie.